Sviatky utekli extrémnym spôsobom a ja vás po vyšom mesiaci vítam pri novej epizóde z Československej stopy. V tejto sérii sa pravidelne pozeráme na výkony našich hráčov Venheil a inak tomu nebude ani dnes. Tak sa pohodlne usadte a poďme sa pozrieť, ako vyzeral posledný mesiac v najlepšieho lige sveta z nášho pohľadu. Čo sa dozviete v dnešnom videu? Súhrn bodujúcich českých a slovenských hráčov prekvapil nás sklamanie, nenápadný šikula, mladá puška a top 3 hviezdy. Neskutočná vďaka patrí všetkým našim členom, ktorí nás aj naďalej podporujú jedno z úrovní členství. Menovite sa chcem poďakovať predsedom zväzu, ktorými sú Roman Hajek a Peter Hudák. Díky moc borci. Súhrn bodujúcich českých a slovenských hráčov najproduktívnejším hráčom sa stal David Pastrňák z Bostonu, keď za 19 zápasov dokázal nazbírať až fantastických 25 kanadských bodov za 12 gólov a 13 asistencií. Ďalej Filip Hronek ako druhý najproduktívnejší hráč, 1 gól a 10 asistencií robia spolu dokopy 11 kanadských bodov a až 20 plusových, ďalej po 9 bodov zaznamenali Tomáš Hertl zo San Jose a Juraj Slavkovský z Montrealu. Po 8 bodov zaznamenal Martíneča z Karolajny, ďalej po 7 bodov Dominik Kubalík z Otavy, Tomáš Tatar zo Sietlu, Filip Zadina zo San Jose, po 6 bodov obranca Šimo Nemec z New Jersey a Pavel Zacha z Bostonu, spolu s nimi aj Radek Faxa a Martin pospíšil, no a po 5 bodov nazbieral Martin Fehrvári z Washingtonu za 2 góly a 3 asistencie, po 4 body štvorica hráčov David Kempf, Radko Gudás, David Iržíček a Jan Ruta, Ondřej Palat z New Jersey Devils po 3 body, 2 body zaznamenal Adam Ružička z Calgary a aspoň po jednom bode Radim Zohorna, Miloš Kelemen a Jiří Smejkal. Poďme sa ale pozrieť aj na súhrn brankárov. Tým najúspešnejším sa stal David Rittich z LA Kings, keď za 5 zápasov si udržal úspešnosť 93,2% a inkasoval priemerne 1,4 gólu na zápas. Vo výbornej forme chytajúci aj Lukáš dostal Zenheimu, 10 zápasov a úspešnosť 92%. Peter Mrázek zo Chicago odchytal až 16 stretnutí, pričom vyhral 6 z nich a udržal si úspešnosť 91,4%. Do brány Vegas Golden Knights sa dostal Jiří Patera, ktorý odchytal dokopy 5 zápasov, pričom jeden vyhral a pripísal si úspešnosť tesne nad 90%. Ďalej Karel Vejmelka z Arizony 8 zápasov, 4 výhry, 4 prehry, úspešnosť rovných 90%, ďalej Dan Vladar z Calgary, 6 zápasov, 3 výhry, 89,4% na úspešnosť a najmenej sa darilo tentokrát Vítkovi Vanečkovi z New Jersey Devils, keď odchytal 9 zápasov, 5 síce vyhral, no iba s úspešnosťou 89%. Teraz je už ale časy predstaviť zastúpenie v daných rubrikách. Prekvapil nás David Ritter, L.A. Kings. Konečne sa dočkal. 31-ročný český brankár David Ritter si premiérovo zachytal v drese kráľov z L.A. keď sa dočkal príležitosti po zranení Fénixa Koppliho, ktorý zastával pozíciu dvojky. Tu aktuálne zastáva už český golman, ktorý však náramne prekvapuje. Možnosť vidieť sme ho mali už v piatich zápasoch, pričom sa do štatistík dokázal zapísať výrazným spôsobom úspešnosť 93,2%, priemer 1,4 inkasovaných gólov na zápas. Podotýkam, že zatiaľ vo všetkých prípadoch doviedol Rittich svoj tým k bodovému zisku. Pre rodáka z ich je to tak dobre znamenie, nakoľko aktívne bojuje o svoje zotrvanie v NHL. Kontrakt z LL má platný do konca aktuálnej sezóny. Posledné ročníky to nebola žiadna sláva, to áno, avšak myslím si, že tých čoraz viac dokazuje, že má na to robiť dvojku v takom týme, kde by odchytal dajme tomu nejakých 20-25 zápasov, len tak ďalej. To je ale k prekvapeniam a zdá všetko, no za to tých sklamaní tu bol tentokrát viac než dosť. Sklamal nás Erik Černák Tampa Bay Lightning, na prvý pohľad si možno poviete, že Černák si odohral to svoje a že by to bolo sklamanie, vám rozhodne nepríde. Ja mám na to ale opačný názor, minimálne v mojich očiach sa slovenský obránca neprezentoval takým dojmom a herným výkonom, na ktoré sme u neho zvyknutí. Černák patrí skutočne k top defenzívnym hráčom v celej lige, hrá tvrdo, nebojí sa zhodiť rukavice a na zahodenie nebol ani smerom dopredu, kde síce žiadnym spôsobom nevyniká, no jeho úlohy sú predovšetkým v hre smerom dozadu. Tá však za posledný mesiac haprovala a nepovedal by som, že išlo o katastrofálne výkony, no Černák má jednoducho naviac. Hlavne sa bavíme o hráčovi, ktorý začal svoj 8-ročný kontrakt v odnote 5 miliónov 200 tisíc ročne. Keď by sme sa mali baviť aj o produktivite, aj z tohto pohľadu má nabehnuté na najhoršiu sezónu v kariére na svoj prvý presný zásah v prebiehajúcom ročníku pritom stále len čaká. Sklamal nás Ondřej Palat, New Jersey Devils. Mr. Playoff sa aj po uplynulej sezóne zatiaľ výraznejšie v drese Diablov nedokázal presadiť, pričom tento rok reálne hrozí, že sa do playoff ani dostať nemusia. Český útočník si za posledných 12 zápasov pripísal na svoje konto iba 3 kanadské body, čo by nebol ani až tak obrovský problém v tom prípade, keby exceloval v hre smerom dozadu. Tam je stále palad veľmi platným útočníkom, no v poslednom období to bolo ako u Černáka jednoducho horšie. A keď polavíš vo svojich silných stránkach plus slabá produktivita, je to za mňa užite sklamanie. Hlavne ak sa bavíme o hráčovi, ktorý poberá ročne 6 miliónov dolárov. Sklamal nás Martin Nečas z Carolina Hurricanes. A do tretice tu máme ešte posledné sklamanie, tentokrát v podaní českého útočníka Martina Nečasa. Ten sa aktuálne potýka aj so zdravotnými problémami, ktoré mu tak mohli čiastočne dopomôcť k slabším výkonom, no za mňa ich Nečas predvádza viac menej po celý ročník. Nie, že by bol zlý, body dokáže aj naďalej viac menej zbierať, no oproti predchádzajúcej sezóne išiel predovšetkým po hernej stránke smerom dole. Tentokrát z toho boli 2 góly, 6 asistencií a 6 mínusiek. Možno mám iba vysoké nároky, no veľa spravila jeho predošlá sezóna. Konečne sa totiž nečastal jednou z hviezd svojho týmu, strieľal kľúčové góly a bol platný aj v situáciách, kedy potrebovali Hurricanes ubrániť vedenie v závere zápasu. Teraz mi to však začína pripomínať tie jeho predchádzajúce sezóny, kedy bol síce produktívny, no za to herne to už až tak svetle nebolo. Nenápadný Šikula, Martin Fehrvári, Washington Capitals. Titul nenápadného Šikulu by mal vystihovať hráča, ktorý za svoje odvedené výkony nedostáva dostatočný kredit, pretože nie je každý pastrňák, no pre svoj tým je vždy veľmi ceným hráčom. To za mňa splňal v poslednom období slovenský obranca Martin Fehervári v drese Capitals. Rodák z Bratislavy si totiž okrem svojich defenzívnych povinností smerom dozadu pripísal na svoje konto aj nejaké tie kanadské bodíky, tentokrát dva góly a tri asistencie. Okrem toho už taká klasika, 38 rozdaných hitov a 37 zablokovaných striel. Nenápadný Šikula, Radek Faxa, Dala Stars. Toto ocenenie si bez pochyby zaslúži aj český útočník Radek Faxa, ktorý zažil najlepšie obdobie v prebiehajúcej sezóne. Svoje konto dokonca navýšil o 6 bodov, keď zaznamenal 2 presné zásahy a k tomu aj 4 asistencie. Opäť výborná robota smerom dozadu a dôležitý hráč pre oslabovky. Mladá puška Lukáš dostal Enheim Ducks. Ocenenie pre najlepšieho hráča do 24 rokov má opäť dvoch výťazov. Jedným z nich je český brankár Lukáš Dostal, ktorý sa do bránky Enheimu postavil až v desiatich zápasoch a dokázal zaznamenať skvelú úspešnosť 92%. Bilancia výhier a prehier už taká slávna nie je, no keď chytáš za kačerov, dá sa to úplne chápať. V aktuálnom ročníku NHL je tak nad dostalovi krásne vidieť, ako naberá neustále nové skúsenosti, ktoré mu následne pomáhajú v ďalšom priebehu kariéry. Začiatok sezóny mal taký kadejaký, najskôr sa ukázal vo veľmi dobrom svetle, striedal sa pravidelne s jednotkou Johnom Gibsonom, no potom výkony upadli a priestor spolu s nimi. S jeho aktuálnymi výkonmi však bez pochyby patril vôbec k našim najlepším hráčom za posledný približne mesiac. Mladá puška, Šimo Nemec, New Jersey Devils. Wow, stále iba 19-ročný slovenský obranca zažíva úspešný a vydarený vstup do najlepšej ligy sveta. Pri absencii Dagio Hamiltona sa totiž stáva postupne kľúčovým hráčom v obranných radoch a prekvapivo nielen smerom dopredu. Nemec v priebehu dvoch rokov zapracoval výrazne na slabšej hre smerom dozadu a fakt to brutálne vidieť. Dokonca ako ukazujú aj pokročilé štatistiky, Nemec je vynikajúcim v oboch smeroch. Diabli z New Jersey využívajú slovenského beka na rôzne situácie, či už treba streliť gól na konci zápasu alebo naopak aj ubrániť. A jeho priemerný čas na lade hovorí za všetko. 20 minút aj 33 sekúnd je pre takto mladého hráča fakt výborný priestor, hlavne ak sa bavíme o hráčovi, ktorý mal podľa všetkých predpokladov odohrať celú sezonu na farme v AHL. Zranenie Dagio Hamiltona však zamiešalo kartami a New Jersey sa rozhodlo povolať na Nemca do prvého týmu, z ktorého sa následne úspäť nesťahoval. Miestami mi dokonca prišlo, že sa pozerám na skúseného veterána, než na 19-ročného mladíka. Ale samozrejme, pracovať je stále na čom, no neuveriteľne sa teším z jeho výkonov. Za posledných 18 zápasov si na svoje konto pripísal aj 6 bodov za 2 góly a 3 asistencie, k tomu ešte aj zblokoval 34 striel, čo je taktiež pekná vizitka. A teraz už prechádzame na tú najpodstatnejšiu rubriku a to TOP 3 hviezdy, ktorí traja hráči boli tými úplne najlepšími. Tretia hviezda, Šimo Nemec, New Jersey Devils. Za mňa to boli u Nemca určite výkony v top trojky a preto som rád, že sa v mojom hodnotení umiestnil na treťom mieste. Všetko podstatné sme si už ak nemu povedali, preto sa poďme pozrieť na zvyšnú dvojicu najlepších hráčov. Druhá hviezda, Filip Hronek, Vancouver Canucks. Český obránca Filip Hronek je na nezastavenie, už iba tri kanadské body hodelia od nového kariérneho maxima, pritom sme len v posledných dňoch vkročili do druhej polovice sezóny. Ako som už niekoľkokrát vo videu spomínal, spojenie Hronek Hughes je úplne dokonalé. Z počiatku pochybností skrz oboch defenzívnu hru, napokon sa český bek dostal aj na druhú oslabovku. Za posledný vyše mesiac si do štatistik pripísal ďalších 11 kanadských bodov za gól a 10 asistenci, no hlavne štatistika plus mínus je u českého obrancu úplne šialená. 20 plusových bodov a spolu s Jusom tak aktuálne kráľuje tejto štatistike naprieč celou ligou. Áno, môžeme sa baviť, akú výpovednú hodnotu má táto štatistika, súhlasím, že oproti ďalším určite zaostáva, no nie som za to, aby sa ignorovala pri takýchto enormných rozdieloch. Veľakrát ti vie totiž prezradiť, čo to hráčovi v hre 5 na 5. Takže len tak ďalej. A vy už asi tušíte, kto bude u mňa prvou hviezdou, všakže. Tak poďme na to. Prvá hviezda, David Pastrňák, Boston Bruins. Pasta la vista, baby. Český útočník vo farbách Bruins pokračuje v nastolenom trende a aj napriek tomu, že si s Bostonom prežil aj slabé chvíle v podobe horšieho obdobia, určite svojimi výkonmi nepolavoval. Tentokrát to bolo až 25 kanadských bodov v 19 zápasoch za 12 gólov a 13 asistencií. Pastrňák sa pritom dokázal zapísať aj do historických tabuliek NHL, keď sa s jeho 327 gólmi v kariére stal štvrtým najlepším českým strelcom v histórii NHL. Na tretieho Milana Hejduka stráca 48 presných zásahov, na druhého Patrika Eliáša 81 a na lídra Jaromíra Jagra 439. Asi sa zhodneme, že druhé miesto by malo byť pokorené, ale čo ten Jarda? Má na toho 27-ročný hráč dobehnúť a dokonca aj prekonať? Napíšte mi váš názor dole do komentárov. Každopádne pasta za mňa prvou hviezdou tohto posledného obdobia. Súhlasíte s mojou top trojkou, alebo by ste ju určili inak? Poďme sa na to pozrieť, ako to videli ľudia na našom Discorde. A pokiaľ by ste sa k nám chceli pripojiť, odkaz nájdete v popise videa. Vaše poradie pozostáva z rovnakého výberu hráčov, no predsa len s rozdielným poradím. Za treťu hviezdu ste určili rovnako ako ja, Šimona Nemca, ako druhú však Davida Pastrňáka a za toho najlepšieho ste označili Filipa Hronka. Ja ti ďakujem, že si dopozeral video až do konca, budem rád, ak tu zanecháš like a pokiaľ si tu nový, no nechceš prísť o náš ďalší obsah, nezabudni tento kanál aj odoberať. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa a počujeme sa najbližšie cez víkend. Tak zatiaľ ahoj.